Witam Was pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim, venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level zmlátiť všetkých. Najlepšou obranou je dobrá obrana a netreba na ňu ani meč, vytvorené Valentínom Brjuchanovom. Not a problem. Ciele ogrovia musia zomrieť, vyzbieraj všetky diamanty. Použijeme cyklus opakuj do nekonečna. Nájdeme si najbližšieho nepriateľa. Ak ten nepriateľ je na blízku a môžeme použiť úder štítom, tak ten úder štítom použijeme. Táto podmienka je nutná kvôli tomu, že úder štítom môžeme použiť iba raz za 6 sekúnd. Tak použijeme ten úder štítom inak. Sa presunieme do stredu. A na vyzbieranie tých diamantov použijeme vlajky, takže si dáme nájsť vlajku, môže byť aj zelená. Ak je vlajka, tak sa presunieme na jej pozíciu. Takže tú vlajku pôjdeme zdvihnúť. No a to by malo stačiť aj na zobratie diamantov. Tak najskôr pozabíjame ogrov tým, že ich hodíme na ohnivé pasce. Vždy musíme počkať tých 6 sekúnd, čo je čas na uhľudnenie. A potom zaútočíme štítom. Prišiel čas na použitie vlajky. Ideme pre ďalšie diamanty. On sa stále vracia do stredu, takže to môžeme využiť. A splnili sme obidve úlohy. Riadili sme sa heslom, nech zloduch letí.